Hravý koncept priniesol predajne ihrisko v súťaži Visa Slovak Top Shop víťazstvo už po druhýkrát. Vítajte u novembrového víťaza. Aj predajne ihriska, aj herňa sú podriadené tomu hlavnému zmyslu nášho bytia ako ihriska. A to je, že chceme spoznať, kto sú ľudia, ktorí sem prichádzajú, aké majú potreby. Veľmi dobre rozumieme svetu hier, tomu veľkému, pestrému, bohatému, krásnemu svetu spoločenských hier, no a spájame správnych ľudí so správnymi hrami. A preto aj tá ponuka a to, ako sme vystavali tú predajňu, a preto aj tá herňa, kde sa dá zahrať a zažiť to všetko, a preto aj tá pokemonská zóna, kde platí vlastne úplne to isté, tak sú postavené, ako sú postavené. Sme veľmi radi, že toto prestížne ocenenie získala predajňa Ihrisko, náš klient, a za to Trabanku gratulujeme. Ďakujeme veľmi pekne za ocenenie Visa Slovak Top Shop. Veľmi sa z neho tešíme, znamená to pre nás, že svoju prácu robíme dobre, budeme v nej s nadšením pokračovať a pozývame všetkých hravých ľudí k nám. Predajňa Ihrisko poskytuje nielen zákaznícky, ale aj hráčsky zážitok na najvyššej úrovni. Ak máte v svojom okolí prevádzky, ktoré sú niečím výnimočné, môžete nám ich nominovať na adrese nominácia@slovaktopshop.sk.